kategória, ako to je skutočne s nahotou, ženami a mužov v saunách. A my muži máme radi nahé ženy, páčia sa nám, v saunách sú ešte krajšie, ale vysvetlím, ako to teda funguje, pretože v saunách platí takéto pravidlo, rešpektujeme sa všetci navzájom a nahota nie je tabu. To znamená, že po 99% času sa pozeráme niekde do blba, periférne, do zeme, hej, hore dole, na strop. A tu máme zázračnú vlastnosť, že vlastne keď vidíme, že žena prichádza do sauny, vyzlieka sa, spravíme toto. Videli ste to? To je presne to, čo nám stačí. To je presne to, čo potrebujeme. Ja som to za tú 100 navnímal, všetko, čo som potreboval vedieť, mám v hlave. Viac nás to netrápi. Ste v bezpečí ženy v saunách, nič sa nám tam nestane, nie sme žiadni predátori, chceme saunovať, chceme tam mať kľud. Splnili sme si svoju pudologickú povinnosť a ideme ďalej. Všetko v poriadku.